Golf je nová mapka. To lolka. Golf je nová mapka. Aha. Máš to? G-O-L-F dvojité V-I-T-H Y-O-U-R F-R-I-N-D-S. Mikrofónu, kurva. Ja mu vysvetľujem, čo by sme mohli hrať. Aj Davy vyšiel, nie? Poďme golf teda. Zapínam to. Žolo, ale daj tú novú mapu, nie? Počúvaj, hlavne tam nastav, vieš čo? Daj tam custom, ty klikni na ten custom, daj tam tú novú mapu vyjebanú a nastav tam. Ja už som dal všetko. Random each, ale per round daj, chápeš? Isto si tam dal zle, isto si tam dal niečo zle. Daj tam, aby mali all random, daj each round. Mám, dobre. Nevidím tu na kurva! Neskoro. OK. Som tu. Kocka, hej? Týko, tak to, jak vieš, že si kocka? Ja som kocka, ty kokot. Tak to, tak ne. Žolo už naskillený, dobre som piči, no jasne, preradil som celú mapu. Potrebujem stišiť hudbu. Na dlho si dal, Žolo? Na 4? Na 5? Neviem. Dobre, 5. Dobre, 6. Davy, poď hraj, hra šulec. Musel som to stišiť, však skoro mi hlavu odrval. Ale prestaň. Akože tá hudba... Dávam uncu, mám vidieť takýto chat. Kam sa Chat, tutula mi povedz? ďakujem pekne, prišli sme kvôli vám vo subscribera. Aha, dobre, to kam som išiel? Davy nekryj, že Nika spí. Drž piču. Čo ti, akože... Davy, nekryj, Nika spí. Veľmi zlá vec, čo som... Bože, to je strašidelná mapa? Počkaj, prepíšem, čo hrám. To je strašidelná mapa, opatrne, chalani, opatrne, to je strašidelná mapa. Bože, to je ale... Dobre, mám šulec, chlapci, to ako jebem, no. Choď do piče. Prosím, traf sa. Nice. Prosím, rest. Nedrgaj do mňa, Lukáš. Som tam, ty kokot. Tak Lukáš, ty máš s CDčkom si hral ako, hej? Dobre, no. Hej, no. On mal CDčenko, ty kokot, a ja tam normálne, on je uhlaný, ty kokot, jak sa to volá. Kam treba ísť? Uhlaný. Dobre, no. Pekne som vyskočil z mapy. Ruffle! Nie, kam sa kotula? Ruffle 2016 LUL. Dobre, no. Tak na 5, chlapci, neviem ako vy. Ale... Sorry, Davy. Žebrák. Dá sa narážať do seba, že? Steel Sub, PogChamp. Nuda Golf? Dík, bro, ďakujem. Ty koko, to čo mám za šulec? Skúšal si klad revolver? Nie, neskúšal som. To čo je? To čo daj, Ako počúvaj, ja mám trojuholník, to je v piči. Ja som nejaké megabajco. Ja som mega šulva. Ja som tiež mega šulva. A to počkaj, to ako to mám prejsť? Jebe ti, tak to je na druhú stranu úplne. Počkaj, možno preskočím. No. Ja som to preskočil. To práve stalo? Ty skurvenec, to až tam si došiel. Hej. Stolička, hej. Ale stále aj tak mám 5 pokusov v piči už, chápeš? Takže Žolo, ty drž piču, prosím ťa. Som tam. Na 6, kamarádi, víš čo? Ja na 11 asi. No, Ale kam až treba ísť? Tam? No, hej, no. LOL. Ja som išiel dookola, to sa aj taďal dalo ísť. Svietiace je halloweenské vajce do piče, Davy. Nezmestí sa tam, necho tam ani. Choď, do faka. Ready dostal ban, chat. Dobre, teraz ideme kam? A na koľko dostal? Perma. Ready dostal perma na Twitchi? No. Fakt? Za čo? Že som posielal cicinu či čo do chatu. Kam idete? Kam máme ísť? No tamto musíš ako Lukáš preskočiť, vidíš tam? Robíš si kozy do mňa teraz, hej? Na druhú stranu musíš. Ako jebe ti, nie? A to čo mám ako spraviť s oným trojuholníkom? Vidíš to fialové? Kde som? To, kde som skončil? No to ja som pič, neviem ako vy. Ja som No. na 3 rest. Na 3, toto? Tak sa pozri na ten trojuholník, ako jebe ti. Počkaj, ja mám nápad. Čau, Rest, ty si nejak preskačkal okolo mňa? Počkaj, niečo vyskúšam. No to je jeble, chlapci, to ako by ste pekne prijebaní, to je nefér, ako to hra skurvená. Ruffle 2016 LUL. Siam tak, prosím. Aha, tak asi ne, no. Poď a plnka. Teraz čo? Nehovor Ruffle, kurva! Ruffle? Jebnutý som. Dobre no, tak to bolo, ty kokot, a to som naplno dal.
Pekne, 38 bodov, chlapci. Rofl. šulvu veľkú. Čo za stolička? Tak to tak ho. Tu sa máme trafiť na ten stolík, či čo? Aha, to čo som? Ty Piče, vole to. skurvenej. Tu kam som preskočil? So šulvou veľkou na 4 či koľko. A ja neviem, kam mám istý idiot. No a tam máš, tam kde je Lukáš, naľavo. Aha. Pozor, tam nie je. Sem nie? Tak tam som... Nie. Nie, stoj, stoj, stoj! Hou! Double boogie! Čo znamená rofl? Ktorý má loptičku a nevie ju dať. Rofl je niečo ako lol. Roll on the floor laughing, nie? No. Dobre, Nie, nie. Devi, pekne, pekne. Na to, že máš ako guličku najľahšiu, tak ako si po vodičke. Fyzika. Fyzika, Devi, poď správa na jeden, poď. Prezident Dávaj, Devi, už je to nedáte trápne. normálne s loptičkami, to je ľahké ako kokot, strašne. No, skoro. Počuj, nejaký Duck si ma chce pridať na onom, na Duck, jebe ti na hlavu. Rofl. Dobre, som posledný, to je nice. A duch! Mám? Ja mám zase trojuholver. Vole, ja som zase toto jeble vajco. Ja mám jeblý trojuholver zas. Aha, lul. Dobre no, tak som zapohol dosť. Dobre no. Pekne no. A Žolo má loptičku, chodte do piče, čo si tam nastavil, ty koho skurvený. Ja som mal 10-krát trojuholník, choď do piče. Odmietam to hrať. A niekto ma odpálil, tak to choďte do fakáku. Pekne no. Hrá na tú lopticu. Aha, tak toto ako určite sa s týmto tam dostanem. No ako Určite sa s tým. To ja som skončil asi chlapci no. To ako môžem ísť do piče s týmto, hej, Oh! tak. No. Kurve na pičovine skoro. Uhni! To ja nemám šancu, že mám... Kurva! Ja mám 200 kilovú hlavu, teda loptu kurva. Uhni, dopíšte s tým šulcom, prosím ťa. To nemám šancu toto. No ja mám, však mám hranatú onu. Hranatý kužel. Lukáš, máš jetónik? Pekne. CD čôčko, pohode. A som tam... Skoro som tam bol, jak si to dal ty kokot, skoro tam preskočil. To čo je? Dobre no. 10. Na 14 chlapci. Neviem ako vy. Toto som mal ja, to isté rest. Prosím! Koľko mám? Má jeden pokus. Nedám? Tak sa dívaj. No. Dívaj sa. Takmer, videl si to? Bol som blízko. Wow. Wow. No vlastne, už mi volá Nika. Už ti volá? Že nech držíš kurvu? Za zubami do piče? Jak si tam Wow. zložil? Prosím, preskočil, rest! Lukáš to isto už hral, kokotko. Dobre, tak ja mám... Nie. Vieš, že som pičoval minulú hru, že mám hranatú pičovinu. Tak si predstav, že teraz mám ešte tú, len veľkú. Granatiež. To si robíš piču za mňa. To si robíš za mňa kozy toto. Čo si s týmto mám akože, aha, Dobre. Ukáž? To je dobré na piču mapa chlapci. Toto ako táto mapa je dobrá, ale ako neviem, či s týmito vecami, čo tu dostávam, ty kokos. To nemám šancu toto chlapci. To je, počkaj, to mám To šialené. To je pičej. To som piči To tiež. nemám šancu toto no, ja. No s hranatou kurvou to nedáme, no. Aha, ukáž? Toto musím dať odtiaľto na náboj. Čo teraz, hej? ti jebe, tam mám čo spraviť. Na náboj. Mám jeden... Teraz mám proste jeden... Náboj. Dobre, teraz idem na to, divajte sa. Mám dva náboje, či jeden? Prosím, Vyhrať. prosím, kurva! Už som tam bol. To čo, kam si šiel? Mega Ja mám rofl? jeden teraz, ideš, no. No, ukáž to. A máš ešte jeden, ty ne? Nemám, ty ideš, Ty poj. mi stojíš ale v ceste, ty čurák! No poj. Pekne, Devi, pekne, no. Hej, jedna z tých lepších. Či nejaký rofl do chatu, jak sa dá? Rofl cup s lokom, chat. To je posledná diera, či? Kto má ten oný? Dobre, no. Tak ako, ja mám predstav si obrý kváder. Tu ma zastavil! Tu ma zastavil! Wow. Ako, choď do piče, to sa nedá prejsť za túto kokotinu, čo mám. Aha, dobre no. Proste nedá, Týmto bohužiaľ. vajcom to Dám tiež. plnú, hej, plnú dopredu, dívaj sa. Dobre no, to som... Pekne, to som že? zajebal trošku. Plná dopredu, Čo mám nič. povedať ja? Čo mám povedať ja s týmto vajcom?
No poďte chlapci. Drž piču, CDčkár. Piči, poďte. To si robíš Easy mod, ty tu bude niečo vyprávať. No, Čak, ale to sa nedá, to sa zasekne. zákon fyziky neojebeš, chlapci. Už nepláš toľko a Drž hraj. piču, pozri, kde som, ty kokot. To bola plná, Žolo, to bola plná, videl si to? Pozri sa na to, Plná. poď sa s kackami jak skurvené vajco a je mi to Dobre, piču no. platné. Čo mám spraviť? Teraz? Teraz? Pozri sa na to. Teraz. Dobre, ne? Teraz som išiel ďaleko ako 3, 2, 1, teraz. Pozri sa. Ha! Si na mieste. To je ako... Taká pičovina toto, fakt niekedy. To bolo čo? No teraz. Mám jeden pokus, ty kokot, kmen. Pekne. Pekne. Plná, pokusem ti, hovorím. Čo mám spraviť akože, fakt? Tiež môžem ísť do ryti. A Aso, do piče, Aso, poďakujem ti za sub, ty si nový subka, bo Aso, ďakujem. Prečo sa s tými minutami, sorry, tak som to myslel. Pekne, no, toto bola fakt dobrá mapa, chalani. Počkaj, tu je ešte jedna, aha. Tu je veľa, to ešte sme ďaleko, tu sme ešte mŕte ďaleko. Hej? Od konca, no. Dobre, trafil som mu cicínu. Pekne, no, takže ja mám čo? Tu mám zase tú hranátú loptu, ako? Choďte do piče. Lukáš, čože to máš? Pučník. Rofl. To sa ti, rofl? To sa ti nezdá jeble, Lukáš, trošku? Že ja to mám normálne 10-krát po sebe hranátú pičovinu a ty máš oné, koliečko? On má zase koliečko, si predstav. Vieš čo sa volá arest? Neviem. Loptičku. Však aj Rez má loptičku len takú. A ja mám takú, ale aj takú vylepšenú. Od 1 do 10 také... Skoro! Oda, 2. Videl si toho? 100 bodov som zradil na jednej pičovine. Dobre, mám aj to teraz. Ty kokos, táto opica, to je... Idem dopredu. Toto je pičovina, no. Počkaj, vy ste už hrali? Dobre, niekto ma odpadil do piče. Máme odohrané. Vy ste totálny... Vieš, čo skúsim spraviť? Dívaj sa. Dívaj sa, čo skúsim spraviť, dobre? Tak nič, no. Chcel som to... Dobre no, tak mňa furt odjebáva nič, prosím. ja mám normálnu loptu. Videli ste Mňa to? furt niekto odjebáva. Stoj! No pič, dobre, už mám málo pokusov. Rofl! Kade máme ísť, chalani? No tak asi nič, no. Uhnite mi vy dvaja. Dobre. Do piče, ja sa nemôžem hýbať, lebo do mňa furt drgáte, chápeš? A moje vajco. Uhni do piče, žolmen, prijebaný, Uhnite mi do fakt. piče, skurvy. Ale vy ste jebnutí, mne sa nedá striafať. Ja bych vás Počúvaj, tak dobre, popriebával. vieš čo, prejdi si to vy, ja tu budem stáť dávať, lebo vy ste retardovaní kokoti. Mne sa nedá proste. Počkaj, kam to ja idem? Som idiot? Prečo som sa vrátil? David, ty kam skážeš, prosím ťa? Ja som kam? Žolo, uhni prosím ťa! Veď idem už do piče. Lukáš, ja idem po Žolovi teraz. Dobre no, už som tam bol, ale bohužiaľ no, bohužiaľ. Kam sa treba... Kde tu som? Kam sa treba... Bohužiaľ, trafil som do listu. Dobre no, nemám pokus žiadny už. Naľavo, Devi, naľavo, ty si zle. Kde naľavo? Naľavo, tam. Ako to je Aha. opičky. Lol? David, to si Som ako... jak dostal? Neviem. Ja mám poslednú možnosť, čo si s tým môžem, no nič. No s týmto šulcom asi moc toho nespravíš no. Ty si sa ďaleko dostal, tam sme sa mi začali, nie? Čo? Ja som mal skurvené vajco. Lukáš mal loptičku, zás. A ty si mal čo? LOL. Vajco. Jeble vajco. Nie. Choď ako do piče s týmto. S týmto akože choď fakt do piče. No, dobre. Počkaj, to tak je blá hra, odmienam na tú mapu, posledný krát ju hrám. A teraz mám Počúvaj. šulček a dávam to jak nič. Hej no, ja mám loptičku hranátu. A som dobre. To som mal aj Aha. ja. To som Robíš mal si aj do ja. mňa piču. Vážne. Vážne. Ale Devi má veľké vajce. Pro! Sa na to. Som tam. Devi, to by si mal byť rád s veľkým vajcom. Hej, no. Ale iba jedno je veľké, Davy, vieš to. s týmto vajcom by som to dal jak nič. Rezi sa mi najviac páči, vieš? Pičuje do všetkého, že to nejde a už keď to dá, vieš? A tak povie daj niekomu, že Ničky, to sypa tam. ničky. S vajíčkom to laučke, ja som vajíčku nemal ani raz. To je pre tých najslabších. Ako... Tá pojeb. No Davy, poj! Čo ti jebe, pozri sa na toho zdržovača, nevidím čakanie a toto mi ako nepomáha vôbec. Aha, teraz. Hej, No, nice. na 12. To je, čo som rád, že som tam došiel na 12. To je ideál.
To dám jak nič. Kocku mám, dobre no. Trojuholník. No tak s trojuholníkom to A to, a počkaj. No ja mám kocečku. To musíš hore na tú pičovinu. Dobre, Ja mám proste onu. Tehlu. Kuželom. Niekomu zvoní telefon. Unižolo. Ja som tam. Počúvaj, ja dám... Čím? Čo si mal? Pučík. Chápeš to? Jebli oný Lukman? Ľudskor? Pučík. Ja dám plnú a mňa to hodí o meter dopredu, Max. Kam ideš, ty piča? Ja som tam bol, chápeš, že nám ma vrátila späť. No to Ale však to sa nedá, ty kokos. koho som tam hodil? Mňa. Dobre, Korbeňák. Rest, ty priebaný kokos, skurvený. Ticho, mám 2 pokusy. Ty skurvený, počkaj, ja ho drgol. Ticho. Som tam, ty skurvenec! Počúvaj, ty skurvený kokot retardovaný, ja som ťa tam drgol. Ale hovno, ja by som dal bez teba. No jasné. David, čo je? Tak ty s tým jedným predo mnou, buď tichučko, hej? Niekam som jebol s loptou a nič. OK, toto bolo čo? Čo sa teraz stalo? Pozor. Davy! Prosím, please! Tam musíme preskočiť. Kam? Ja neviem kam mám ísť. Ty žebrak. Asi nič toto no. So šulvou som to dal jak šéf. So šulvou som to dal jak... To si jak mohol dať? šéf. Môžete mi... Lebo ja som prozor. Žebraci, môžete do mňa nenaražať? Ticho. No ale už si ma asi 3-krát blokol, Davy. Please! Musíme slabší. Vokol. Som tam. Buď! Ty jebanec. Ty skurva pojebaná. Šulovská Kde som? Ale ty kokot, toto je... Nice. To asi To je jedno ono. jeden, či tam. To sú skoky, ty sak. Unižolo. Davy zase Som tam, Martin H, 13 mesiacov, dopíše to už logo RIPK, ďakujem. Čo si s tým môžem? Dík moc za sub, bro. Tak to neviem, čo môžem robiť. Počkaj, Lukáš, mi dali také pičoviny posledné kolo. Jasne, teraz, na posledné. Najlepšie je Davy, že vždycky na posledný pokus tam sa dostane. Ja neviem, to je proste mám. Poďte do piče, ja neviem čo mám. Ja mám trojuholník. Rest, chod do piče. Nejdem, ja nesmím, vydrž, ja dopíšem na SMS-ku. Áno. Že to nik, tak to je pohodička. Hej no. Ježiš, ale toto je dobrá pičovina, chlapci. Nie, na piču. No, asi neviem. To so žetoníkom asi neviem, či dám. No. Ja mám šulec. Tu som dal silnú toto však. Ja mám trojuholníček, takže pohoda. Ja mám šulec, ako bohužiaľ chlapci, no. Ja mám 4 pokusy, som na začiatku hry. No, tak tu som asi skončil. Kde som? Kde som? Žolo! Dal si to? No nič, tu som ja skončil, chlapci. Ja už som Čo skončil. robíš? Ja som videl. Choď do piče, ale tu nemám čo Počúvaj. Nebudem hrať za tieto No? Dobre, konečne. David, ty si tam? A to čo tu mám spraviť? A to čo mám tu spraviť? Bola mňa, keby si videl, ako mňa to hodilo, čo ti A to je? čo mám tu spraviť? Si David, koľko retardovaný? to dal? Hej, ja som to dal na šupu. Tu musíš hore na tú boličku vyskočiť. A to čím, ty kol jebe ti? Musíš, no. Aha, Takto dobre presne. no. Pekne no, na 12. Hej, no. pokus. Aj mne na piču. No Čo mám? ty. Ja mám šulec Ja zás. mám obrovský trojuholník. Ja to jebem fakt. Dobre, ideme. Ja to odmietam hrať túto jeblu hru, skurvenú. Super. Proste ja musím dostať najväčšie, bombičky. Tu kam sa mám dostať s týmto? LOL? Žo, kam máme ísť? Tam? Hej, paučinu. Som na paučine? Please. Poď! Poď! Ja som prepadol. Skoro videli ste to? Jo, Samčo, ďakujem pekne, kápo. Som tam, týko, ja som to dal. Nevieš to dať. Počkaj, so železníkom. Čo ti jebe? Zožitníkom. Poďte mi to dať oného. Chápete, Slabocha. že som prepadol? Marshmallonku. Prepadol?
Aj res prepadol, to si nerob nič z toho. Ja som prepadol cez textúru. Sám ti ďakujem. Je text textúru, aha. Dobre, káde chalani? Kam treba ísť? Dookola toho, tej mušle, či čo to je. Ja, dobre, ja mám šulu. Počkaj, to je posledný. No jasné. Ja mám guličku na poslednú. Kocenku. Ja mám šulu. Však kokotík, buďte radi, že máte konečne niečo zlé, vy idioti. Však vás sa nemohla ani baviť s ľahkými kokotinami. Máš to? Ja mám obyčajnú loptičku. No ty kokotko skurvený. Kde som? Lol. To škamem vystreliť, lol. Vyskúšame, čo to spraví. Žolo, tam máš. Že nie. Počkám Dal si to? No a, ja som to dal. No, Pekne, piča, Lukáš. akurát sekera sekla. Pozor, Lukáš. Pekne, Žolo. Lukáš, ukáž sa. Pekne. David, čo? David s vajcom tu skoro jebol. Žolo, nedaj to, prosím ťa, kurva. Nie, a on to nedal? Ty si to nedal? Ale ja nemám 171, ty kokotko. Ja som boj. Však ale... Srdečkami by sa nemalo hrať, vieš? Keď všetci majú trojuholník, keď máš srdečko, tak na tom je ako niečo, ale... Ideme ešte raz. Poďme ešte niečo. Tu istú? Inú mapu. Daj, no tu, nie to je jedno ktorú. Nie, daj inakšiu kľudne. Čo som spravil? Nie, dáme tú istú, chlapci. Nie, do piče, to je nuda. Daj inú proste, pre zmenu. Dobre, no. Kokos, ale musí byť už tichšie, lebo to je ako zlé. Plešku máš a vymluvy. Čo dám? Najlepší stve... Nebudem čítať. Mám vajco. A ja mám vajco. Ja mám šulec, chlapci, nie na prvú hru. Kedy tu pridali hudbu? Jak? Bože, tu je hudba. Báža, tu bola hudba vždy, jebe ti? Nebola takáto, jebe ti? Bola? Poďte do piče. Devi si rád? Bola tu hudba. 4 body? Bola hudba vždycky. Bola. Bola vždycky, však si mentál. Sú tam 3 nové mapy a on jebe tú najstaršiu? Je tam ešte nejaká nová? To sa mi nezdá. Dobre, mám kocku chalani, neviem ako vy. Je tam jedna nová mapa. Tam jedna nová mapa, jebe ti. Ja idem šialeným tempom dole, chlapci. Lukáš? Aha. Lukáš, to dáš, poj. Dobre. Pozeraj sa. Poď! Teraz som zastal, hej? Dobre, no. Easy. Jak čakal, aby Devi ho ešte nebol tam. Skurvený Devi. Normálne tam čakal. Že ho drgneš. Čakač. Počujete hudbu, či alebo nepočujete? Ja počujem. Počúvaj, robíš si srandu? Robíš si srandu, ty koko? To sa čo teraz stalo? Mám niekomu najebať, či čo? Čo to je za... Počúvaj, mne... To čo bolo? Unil ťa do pičo žiaľ. NIE! Počúvaj. Počúvaj, to sa mi stalo už druhýkrát teraz, rozumieš? Že mi to vysko... Aspoň, že tak, ty kokot. Skurvenci, čo si myslíte o sebe? Rofo. Tu má tú zelenú kútinu veľkú, tak niekomu tam... Niekomu tam... Á, tak ja sa smejem, pozri čo mám. Jeba. Chlapci, Ja tak mám vajíčko. ja mám trojuholník, no. To asi nič. Kurv. Stoj. No jasné. Ha! Ticho, uni. Nie! Zapchnij ma, prosím! Rip. No, dobre. Ja to nemám šancu dať s touto pičovinou. Chlapci, no to nemám. To sa ide starať. Unilo. Ty kokot, už som bol Som dobre tam, ty nasmerovaný, kokot. ty štebrák. Poj, Žolo. Poď do pičáko. Aha. Poj, Lukáš. Pekne, Žolo, pekne, skoro si to dal. Pekne, chalani. Začínam byť hladný, ja som to tak vedel. Chlapci, ako mňa to nebaví s vami hrať, vieš, so slabými kokotmi. Čo tam robíte, prosím? Ja neviem, oni sú jebnutí, pozri sa na nich. Ticho. Žolo, Lukáš, si to jeden dal? pokus, jeden náboj. Pekne, Žolo, pekne. Pekne. 46M, čau. Prežívame, kápo. Baví ťa Battle Royale? Battle Royale je dosť dobrý, kápo, to ma dosť baví. Len to nemám s kým hrať to iba B-boy z mojej partie, vieš. Čo to mám? Odzubenú pičovinu mám. Skoro som bol hore na prvýkrát. No jasné, šulvi. Ja mám hranatú, onú, obriu. To je také si... Ja mám nádor, Kurvu skurvenú loptičkovskú. To asi nie, no. Ja mám nádor. Hop. Ale veľký. Dávaj ťa. Kam odletel, ty. Hop. Aj to je veľký. Som dám na 7.
Nádor na vajciach, Rest? Zdarec poraď nejaký film na večer, dík, Nice. inak ako s tým dozrom bol to fake, čet Ty kurva, SPAMPETERKOKODD. pojebaná loptičkovská Peter piča. Kokon. DDoS nebol fake, prečo by mal byť fake DDoS, čo to kurva? A film, číslo 23 napríklad, neviem či si to videl, číslo 23 si pozri, to je jediné, čo ma také napadá. Číslo 23 je po piči. Devi, pekne. Žolo, čo ty? David, ty máš takéto CDčko obrovské a nevieš čo dať? Ale Čo ti jebe? zle to tam Na jedenkrát. je, CDčko obrovské. Hrez má hrčku na vajci? Hej no. Dobre no. Mám piči, Dobre no. proste. Autostrop, chod to. Pekne, Žolo, pekne. Ako za obyčajnou loptičkou to neprejsť. To som ako nerátal ani. Pekne, pekne, Žolo. Pekne. Poď ešte raz, Som no. si ešte všimol, že Žolo málo. Jak sa povie tá vec, že opakovať tú istú chybu a myslíš si, že bude iný. Jak to je tá pičovina? Jak to, viete, jak tie citáty, čo sú všetci, jak to funguje, jak to je? Že keď opakuješ furt to isté dookola a myslíš si, že sa niečo zmení, tak ti jebe na hlavu. No Einstein hovoril. No, jak to bolo, nevieš? Na prvý krát, ale neviem ako vy. Je na prvý. Loptičko. Čo si mal? Robiť stále to isté a čakovať iný výsledok je No. definícia šialenstva. No, také niečo. Žolo je šéf proste. Žolo je šialený. Diktatorových 5 hmireš. A čísla série je dosť dobré, jak si to nevidel. Ktože je prvý chalani? Korbeňáčik nejako No. Nemám tu veľký šulečák, jasné. Angel, čau. Tuto je Tak ja veľmi som zle. teď- A korbeňáčik má loptičku, kokotko. Niekto ma zrazil, hej, niekto ma zrazil. Hej, mám loptičku, ja som teraz ako ti hovorím, že pohodička. Za šulou nemám šancu. Prosím, rest. Piče! Som dám, chlapci. Neviem si povedať Lukáša, ukáž. Čo, hranatičku máš? No, Žolo ako je. Počkaj, vy ste piči, vy to nedáte ani jeden z vás, to vám hovorím. Možno Lukáš. Hej, no. Ja to nedám. Devi ako nič, Hej, no. Dobre. Poď! Lukáš skoro. Žolo tam je? Žolo to dá? Nedá. Záročia to nebolo, že? Pekne. A možno Žolo, poď, možno. Trochu šťastia Žolo asi tam. Ale asi nie, no. Hej, no, takmer. Lukáš, ukáž sa ty. 3 po 14 je jeba, no. 12, Dobre, tak sa 14. môžem vrátiť naspäť, není problém. Please. To vy Tak ste to ako traja vieš, nedali? Slávko To ja som dostane- dal jediný? Slávko potrebuje iba loptičky. Slávko, videl si minulú hru, čo sa tebe dialo? Lukáš, tebe to minulú hru dávalo furt. No, Aj. loptičky a púčiky si mal, ty kokotko. Účiky. Ale no. Drž mi akú vodu. A jasné. Majster, čau. Klasika, klasika. Koho hrám na Battle najviac? Ja tú snajperku, neviem jak sa volá, Gunnerka, neviem jak sa volá. Do piče. Vajíčko mám, pekne no, tak a tu sme asi skončili Ja mám viacerí. kocvočkenku mám. Davy bol slušný človečík, vieš, keď s nami nezačal hrávať. Na dva, chlapci, na dva. Na 2? No, to je jebička. Na dva. Ja neviem čo mám spraviť s vajcom ako, tak ti poviem. Ja mám tiež vajco. Hop, poď vajc. Please. O, ja. Jeba. Ha! Lukáš, ty tiež. To som kde? Dobre. Nie! Počkaj, padlo na nich slúchatka. Videl si to, ty hnusný idiot? Yes, dal som to. Aspoň nie na 14 či koľko vždy. Nie! Nice. Poď na 12. Nedáš. Ako? Jasné. Som tam, chvála Bohu, ty kokot. Videl si, čo sa mi tam dorobilo? Čo mám? Ja mám loptičenku, neviem ako vy chalani. Žetoničky. Loptičenku. To si tam nerobíš škodu. Dá sa dať každá mapa na jeden krát, alebo nedá, myslíte? Do piče. A ja mám loptičenku, choďte do piče. Oho. Som tam, chlapci. Pekne, Lukáš, ty máš ale takú väčšiu loptisku. No, Lel, ahoj. takú gulu riadnu. Dobre no. Tak odtiaľ tu mám ako jak dať. Dávaj. Má CDčko. Dobre. Ja som tu mal pohodičke, chalani. Pozri si. No, ja s loptičkou povedal. Čo je ADCO? Pekne, Davy. 11.
To je akože To dá určite to. Ale s týmto určite nie. Málo. To pôjde úplne retardovane, pozri sa, no jasné, si zabočí. No, dobre. To sa určite teraz škerí, iba od puzzle Serus Negrinčens, konečně sem napíšem, čo som vždy chcel, SPAM Kappa 123. Čo si ticho, kokotko? Rozmýšľam. Hej. Neviem či... Nevedel som, či mám puk a ten pičoviny, alebo ozubenú sračku, chápeš? Trojholničkom na 6, je pohodička. A ja s ozubenou loptou, na... To má ten, že ten na spavne. Som tam na 4, chlapci, ozubená vesta, či čo to bolo? Čo som povedal? Nejaký... Ozubená vesta. No, neviem, prečo som to povedal zrovna, ale... Ozubená vesta. Lukášek opatrne hrá. Samčo Kápo, ďakujem za 5 a... Veľké dík, Negrinčens. Obrnená vesta, čo to za... Jaj, toto sú... Dobre, mám vajíčko, chlapci, neviem ako vy, ale mám vajíčko. Žetoniky. Aj tak som to nedal jak kokot. Sprostý priebaný. Poď žeton. Žetonuj sa. Čo mi to robí? Nie, to je na mieste. Môžete mi povedať, čo mi robí? Môžete mi povedať, čo mi robí moja... PROSÍM! Prečo kričíš ty? Poviete mi, čo mi robí moja loptička? Ja to vidím. Môžete mi Tak jebe tej hre už fakt úplne, že... Dá, dobre. Lukáš, čo robí? Tak... No, tak Čo tu skáčeš? si asi počkam. Skáčeš, však pôjde, čo na to. Pozri sa! Ty buger skurvený. Jemu to vyskočilo hore na ten stĺp. On aj pol mapy, one. Mal one, za chvíľku ti príde SMS-ka, že čo sa tam chichoce, že jakú kurvu tam máš v izbe. Že aká ovca sa tam smeje. Zlatko, to som bol predsa ja. To som bol predsa ja, Ivan. Mám CDčko, chlapci, prvýkrát mám CDčko. Ja mám šľúbu pojebanú. Aha. To nie! Nechod tam. Prosím! Prosím! Drž ma, žolo! Nice. Kokot! Čo sa stalo? Som tam? Čo sa stalo, ty kokot? No jasné, lebo rest. David, Lebo to čo? rest sa tam musí drgnúť. David, to čo máš, prosím ťa, to s tým myslíš, čo? To kam chceš ísť, prosím ťa? Čo môžeš? S tým bagrom. Nerobil som ataku jebeti. Ty si mal toto ísť, s touto onou. To čo ty musíš skočiť, či to jebe, však cieľ máš naľavo, nie len tam rovno, jebe ti? Kedy to chce obugovať, ale proste jebe na to. Čo máš ešte 3 pokusy, pohoda. Pekne, pekne. Pravdevý. David cieľ len naľavo, vieš o tom? Ľavé rameno. Tam, kde máš hodinky. Hodinky. Hej, no ale správa by mi to nešlo s týmto idiotom, tak to skúšam aspoň takto. No a možno ne. Ideme ty. Žolo. Dobre no. Pozor. Ako nechcel som ti zasmiať, ale potom ja som si myslel, že ty máš ten trojuholník, vieš, a pritom ho máme ja. Takže ako... Obrý trojuholník je najväčšia pičo... Dobre, tak to nemám šancu dať. To nemám šancu dať sa trojuholníka ani. Dobre no. Prosím! No sa smej naposledy. Drž piču. Rest. No poď. Like a pause. Tak, a teraz si dáš, poď. Málo. Drž piču. Dík to pozriem, vyzerá to v pohode. D kamarád Petar je gay a chce manu, já chcem jeho sestru, čo mám robiť, D. Slow clap. A potom začnú tak zrýchlene, vieš? Čo tam vy vygrávate? Čo tam vytlieskať vy idioti autistickí? To prečo robíte? Čo sa stalo, som vás nepočúval, vieš? Ja si aký máš šubu. Ja mám vajco. Dobre no, tak tu sme skončili, chlapci. Bol som prvý, ale po tejto hre budem... Počkaj, nepočúval som ťa, Hmíreš, sorač. Daj mi chvíľu. Uhnite do pičo, dal to. Devi. Niekto tu mal optičenku, chlapci. Mal by sa uhnúť. Nemám šancu, chlapci. Toto ja nemám šancu s vajcom. Ja mám Dobre, chod do piče. Ja nemám šancu so šulbou. Tak to asi nie, lebo ja mám 100 kilovú šulbu tiež. Ja jediné, čo môžem spraviť, je nejak sa zľava zvrtnúť a po náhode tam skočiť na tú mapu, ináč nemám žiadnu šancu. Niekomu som drgol.
Po náhode, hej. Po náhode ja som piči, chlapci. Á, Na skoro. 4 boys. Easy. Čo si mal? Čo si mal? Veľkú loptu. No, však loptička, lahučenka. Loptička je v pohode, no, To je ja som cesta. mal šulnu. Chat, toto je cesta. 500 kg. Toto není cesta. Pekne, no. Pekne! A či si to hovoril? Kamarát Peter je gay a chce ma. No ja chcem jeho sestru, čo mám robiť? Ja neviem, najskôr jedno, potom druhé je pohoda. Teraz by to tak vyriešil. Treba byť všestranný. Švácaný. Dobrá mapa, ukáž. Čo mám? No, hra na tú kurvu mám zas. No, No, ja ja mám čo ľubičku. Môže ma chytiť niekto chalani, lebo ako nechcem ísť do začiatku, vieš? Lukáš, prosím ťa, trgneš do mňa? Asi nie, no. No. Kam sa treba dostať? Ale počkám ťa, bro. Poď, ideme. Aha, to som asi nemusel ísť sem, teda že? to asi No, nie, tak no. sem som asi nemal ísť. Som tam, chlapci. Aj tak No. budem posledný isto. Možno ešte Devi mám šancu, že ma Devi Ježišikeris. Neverím. Easy. Na 14. Ja mám niečo krivé. Ono to nejde rovno. Prečo hovoríš 14, keď je na 12, ty retardovaný autík? Som tam. Devi, čo prosím ťa robíš? Lebo ty si retardovaný, keď to dáš na 12, tak ti to dáš 14, chápeš? Keď nedáš ani 12. Ja mám niečo krivé. Že len nezvyšuj na mňa hlas, ty skurva vyjebaná! Ale jebe ti na to hlavu, ty kokot. Však pozri, keď dáš viac ako 12, tak ti to dáš 14, ty kokot. Idem sem. Aha! Som zabudol, že mám oné, ty kokot. Čo ti jebe to? Kam som chcel ísť? Však ja mám trojuholník. Vieš, čo mám ja, Rest? Rest, vieš, čo mám? Neviem. Pučík. Pučík? To máš dobre, Niekto no. mňa narazil. Pekne, no. Pučík. Taký príjemný. Chlapci, nechcem nič hovoriť, ale skoro som to dal. A vlastne mám iba 4 pokusy, takže ako možno to ani nedám. No, však... No. Dobre, Rest. Dobre, no. No, skoro som to nedal. Aha. Tulaj sa tam, ty kur... To je v piči, chlapci, tento život skurvený. Nice, Jolly, duet. Požil, dojem to, prosím ťa. Pekne. Netraf sa. Ty žebrák. Ty šťastný kokot. Za ma ten obehol. Jo, Hmíreš, veľký za tvojich 10 a hneď za tým tvoj sapka, poďakujem. Čo mám ja? Vajco. Nice. No. Poď, rest, som kúsok odtiaľ. Please! Počkaj, vieš, čo by sme mali spraviť? Mali by sme si každý si mali kúpiť 20 pív, hej? Každý si kúpiť 20 pív. Hrať skurvený golf a ten... Počkaj, no takto, každý by mal 20 pív. Alebo 15. Neviem, koľko chcete. A museli by sme spraviť nejaké podmienky, že by sme hrali golf. A tento by bol na konci posledný, by vypil pol piva a každý by dal za jeden pokus, ktorý by netrafil, loga. Jaké by to bolo? No najebaní by sme boli jak... Jak kokoti, že? Úplne jak zver. My sme boli jak skurvená zver, to by bola jeba jak kokot. Áno, tak by to bolo. Predstav si. Za každý pokus, čo nedáš, takže by si mal napríklad, približne by si mal 3-4 šoty, by si mal logy piva. Za jedno kolo. 3-4 šoty. Chápeš? To by bola jeba jak kokot, to by sme mali spraviť. No, rozjebaný jak kokot by sme boli. Tak ale toto sa nedá nikam ísť. A ten, kto by prehral, by vypil... Počkaj, a vlastne, čo tu ja skúšam? S touto loptou a hranatou? Chlapček, ja som prejebal ešte. Ja som to dal s tou granatou. No, však ako, ale neviem, akým šťa... Tak to choď ako do faka, to fakt. Ja to nemám ani ako vyletieť do pičak, moja loptička má normálne onú... Hrče, ťažké. Odmietam to hrať, túto hrču. Nechápeš, to bola plná. Pekný večer, čaute. Hrču. Neviem, kedy pôjdeme. Ale David, čo tak hrešíš? Zase som prvý. Chat, pochválite ma. Ďakujem. Za každú jamku, čo dáš na 14 vypiť? To je... Predbehol som ho. Potrebujem pochváliť, ďakujem. Kto si Druhý. predbehol, ty retard? Posledná sa najlepší. 12-14, čiže si prejebal. Tom najlepší, ďakujem. Ozone layer, ozonová vrstva. Určite môžete nastaviť, aby mali random všetci to isté? Nech to není RNG do piči? To by sa mohol dať ináč možno, no.
To by nebol potom lakeris, ale pičovače kenky, kok. Čo som povedal? Čo to dávajú tie minerálky? Majú tam zamotali jazyk. Ale dobre, takto som to nastavil, chlapci. No to som zvedavý. Kde vypiješ? No však ja pijem aj bez toho. To neviem, čo to nastavil, chlapci, ale chodí to piče. Tak to som zvedavý. Wow. Rýchlo mám 8, dám cringe do chatu. Kam nie? To je čo sme hrali teraz, nie? Pred chvíľkou. Máme kocky, chlapci. Prečo sme tak spavnutí? Jaké krásne kocky. Ľahké kocečky. Na 3, chlapci, neviem ako vy. Niekto ma zastavil, díky. Pekne, Žolo. Správ to na 5 kľudne. Čím viac pokusov, tým lepšie pre teba. Jebem resta, Karol, to je cesta. Vidíš, niečo máme spoločné, Gabo, vidíš to? A motýl jebe ti, to si videl? To prečo mám vajce obrie? Aha, Nemáš za čo. Nemáš za čo, chcel som ťa ale vystreliť do piče, tal. Mal si. Do it. Dobre no, mám trojuholníček. A ja mám príjemný. Máme všetky trojuholníky teraz, hej? Tak teraz to Vlastne funguje nie. tak, no. No dobre, ja odpalím sa do vesmíru. Počúvaj ma, som tam. A ja? Taká príjemná hudba. Určite nevidím. Lol. Ja vás nevidím niekoho. Ja vás vidím. Ja vidím nejak priebať. Ja chcem dať hlasnejšie tú hru, vydržte, ja si to musím dať volume. Oh, ty Aha, kokos, dobre. napravo. Nedrgaj do mňa, ty retard. Niekto ma odpalil. Dobre, no tak to som trošku asi prejebal. Tak dobre no, Teraz ja ťa vidím na prvej jamke, to čo je za pičovinu. Dobre. Som tam, chlapci, neviem ako vy. A ja som mal malú loptičku, vy ste mali aj veľkú, ty kokot. Niekto. Ja vravím, že veľkosti som dal iné. Aha. Random. Priebané lopatky. To biče. Devi. Dobre, Devi. Tak na fyzike si chýbal v škole? Čo ti Tak to jebe? jeba, no. Hej, Kde bol som chorý vtedy. Jaký mám rozmer stolu, ty kokot, to má tak 1,50 na 1,90 asi? Vidím iba Deviho a Lukáša z restu nevidím. Som tam, chlapci. Tak Ja vidím všetkých. Ja nevidím vás dvoch, iba Deviho vidím. Taká pičovina. Počkaj, teraz sa vám na prvýkrát ukáž. Aha, ja som mal puk? Dobre no, tak tam až tak ďaleko som asi nemal ísť, čo? Na 2! Na 2! All, one. Na dva. Málo. Reynolf! Málo. Haló! Reynolf, Kápo, za 2 mesiace už sem tady zás Rest Fields. Ďakujem, Kápo. Vydám späť, bro, jak to ide. A Mireš, už 4-krát sub a nikdy to nepredlžím. Petra nechám asi, nech ma vyšváca za tvojím názorom nechať sa. ale do piče. Segra jeho je škaredá, ale má 25 a veľké cecky, tak neviem. Čo ti neviem. Vzťah je o ceckoch do píče. Alebo je bačka? Čo to kurva? Každý je zaťažený na cecky, že? David, ty čo? Prsia alebo zadok? Kombinácia. No, veď jasné. Žolo, ty? Sa nedá kombinácia, musíš si Ja vybrať. tiež. Ne? Nemusíš. Zadok radšej. Zadok radšej? Cecky, ty kokot. Cecky, To má- chlapci. To Ty má, radšej cecky než jak to je? zadok? To je evolučné. To má nejaké evolučné, že teraz až v poslednej dobe začala jedna strana prevažovať. A neviem, ako to bolo. No to som čítal pred asi... 100% zadok jebe vám. Že akože jeden prstník je väčší ako druhý, takže prevažuje. Nie, že kedysi bolo len to a Čo? teraz od nejakého roku začalo Zajebe, proste aj... zelená pičovina skurvená. Ja vás nevidím, chalani. Ja vás nevidím, fakt. Chápeš, že ja ťa nevidím. Lukáš, ty radšej cecky, hej? Takže, Lukáš, takže pre teba, keby sa vyzlečie baba má obrovské cecky, tak je to pre teba jeba? Aj to, keby má celulitídu na zadku takú, že by sa normálne mince hádzal do nej? Že tak by to bolo o nepohode? Čo ti to jebe, Lukáš? Ty hnusný kokos? Počuj, môžeš držať... Ty kokos. Jasne, že hej. Ja som... Môžete mi vysvetliť, čo Mám sa teraz piči dialo? cecky, jebem na ne. Keby si bol, aby mal dokonalý zadok a úplne, aby bola plocha ako... Nie, ja to mám Takže piči. hľad sa No a, jak štuple by som jej to... Radšej. Radšej. Riďako. No, a... Dík, že si mi drgol, kamarát! To ja? Niekto z vás. Kvertix veľkých za 5 mesiacov i dejen o vagínu a ne o obal.
kapa. Inak je stále kráľ, ďakujem, kámo. Ty jeho vagínu. Jasné, že Sado. Jebe. A tak cecky sú len bonus proste, vieš, keď má. Cecky! Do pipa. Pokud až niekto plentol bombu, no. Dobre, no, tak si Vidí, potom dám aká tá už. otočku. Dobre, točím sa úplne. Mňa to tam chcelo vrátiť, prečo to nešlo? Som tam na 3 chlapci, alebo na 2. Na Aha, 2. dobre no. Dobre no. Easy. PTF? Ono to nebere? Ono to nebere vôbec. To je ojeb. Na 5. Ale tie železné strándy boli ojeb, na to sme moc toto nízky. Ako nízky. No, že by ťa to, že to nedetekovalo to. Čo ti jebe? Chyť ma! Lol? Lol? No, ty kokot, Devi, počuj, aby ti takú švacol teraz. Ale fyziku neviem, žívaj sa. Ja neviem. Ja vidím Resta, vidím na teba, Som vidím tam. na druhej jamke sa hrať. Ja neviem si spomínať, jak to bolo. Niečo bolo odjak živa, že sa chlapom páčilo a niečo prišlo až teraz. Chcete číriť, aspoň sa konečne nebavíte o švácaní chlapa, no? Však ja to som musel vyťahnuť, lebo by ste zase bukvičáci tu skúšali pičovinky, ťahy na mňa. Jasné. Ježiši Kriste. Robíš si kozy do mňa už? Nice! Uhni, mám 4. Žolo, uhni. Halus, no. Pekne, Žolo, pekne. Však Jak ja som nič, mal preskúdam, ale som mu písal SMS-ku, že bude švácaný, vieš? Profu! Teda, že ho nevyšvácame, Rofo? vieš? A on že, kurva, nie, nevyšvácate ma, tak to neprídem, chlapci. Vyhovorím sa, že ma bolí chrbát a neprídem. Tak to bol rest. Chlapci, neviem ako vy, ale ja na 2. Ja na príjemné 2, neviem ako vy. Ja na 2. Ja na 2 tiež. Asi. Aj na 2. Ťada! Devi. Dobrá, Devi. Nechceš si to pohnevať u frajerky. Špiču. To kam letím, to kam letím. To čo sa stalo? Stoj! Videli ste to? Čo sa stalo, ty kokot? Ja som bol. Preskočil som. Som tam. Preskočil som Ja som preskočil to drevo skurvené, chalani. Poď do Devi, poj. Padaj, choď do piče. Devi, no poj. Hoď ma tam, ja si počkám, a to mám piči, ja si počkám. Choď do piče, ty sedlák. Vyhodím vás preč. To čo bolo? Ty skurvenec. Easy. To čo ty, one, Santa Clausa tu zbieraš do piče. Dobre, no, sa zabudol. Lol. LOL killer. To jeba. Jak to mám? Pozor, Devi. Držte mne, Do tej jamky. držte mne. Čo to bolo, slnce seno? Jebnite ma tam niekto, Devi, jebni ma tam dík. Choď do piče. Môžeš tam láskavo sa šupnúť? Nie, nemôžem. Môžeš to tam šupnúť do jaskavo. Devi, jebni ma tam, kurva. Môžeš ísť do piče. Nemôžem. To sa nestane až. Môžeš sa však ty chlapče, ty si 3-krát tak veľký ako ja, môžeš sa tam láskavo. Jak tam iba skočil. Devi, keby som nedal. Počúvaj, Lukáš, ty máš koľko hodín na tej hre? Ty máš za 49 bodov, do píče. Ja som profík skurvený, Dobre, jak vo všetkom, vajíčko vieš. ako halus, no. Prosím, prosím, nevráť sa späť. Please, stoj. Prosím, doska. To je vajco? Do piče, videli ste to? Do piče! Je vajco. Dobre, neviem ako vy, ale Lukáš ide do piče. Serus, Lukáš, ale čau. Nazdar. Nie tam, doprava. Tak. Nie! Počkaj, ja som sa ešte nedotočil. Počkaj, Uhne, Lukáš. Chcel som niečo toto. Povypínať. Bože, Devi. Musel som si vypnúť signál. Devi, poď. No ukáž nám tu Devi. Aby ti nepísala SMS-ky. Aha, ty kokoto, kam sa toto plížim. Devi, ty sme si prešli všetci už, toto kolo. Ty jediný si to proste držal. Hej, však idem, sorry, musel som niečo poriešiť. Odkiaľ je to lepšie? Z hora, z dola? Aha, tu takto vyletím, no dobré, no.
Čo ti je veľa za frázy dneska? Odkiaľ je to lepšie? Z dola alebo z hora? Devi. Lagy? Asi sú není, kápo, asi sú není. Prierená hudba, no máme to upokuje ako kokot. Mali by sme ísť potom po tejto kľudnej hre, by sme si mali dať jedno CS-ko ešte priateľské. Čo ti je? Hej, Čo to ti väčšinou jebe? býva to CS s vami priateľské. Keď niečo je priateľské so žolíkom, tak to... Máme púčiky. Pučík. Oho. Ani sa nám nekúvajte teraz. Na 2. Na 2! Prečo som zhúkol? Na 2! Všetci na 2? Vy ste kokoti skurvení, to prečo? Prečo musíte sa kopčiť, vy kokoti? Dobre, kocečky budú ako halúz, no. Kocečky ako s tým som no, tak tu asi nič. Tak to asi Pekne díka na nič, ako pohoda. To asi nič. Bola to jeba. Ja mám tu väčšiu ešte, vieš, takže ako to je ešte trošku, no jasné. Čo robí? Pohoda. Dobre. Ale Devi, čože? Mňa odjebala táto. Málo. Na 7. Dobre, no. Som asi bič, chlapci. Málo. Ale korbeňáčik. Drž piču teraz. Ja vás nevidím, chalani, fakt. Agent Pers 2, ani nie, kápo, užij si film. A Míreš, dík, starý, dík. No vidíš. Ja som to nedal. Pekne, videl si vedľa mňa. Neviem, aké si mali kocky, ja som mal na piču. Mírez, kápo, dík a kúni ten film je dobrý, fakt. Odpadneš, Jim Carrey tam hrá. Resta som predbehol. To je konec? Na poslednej jamke si ma ako ojebal? Pekne, no. Na poslednej som ťa predbehol, dobre? Dobre, čo teraz? Mne sa už asi neviem, či chcem ísť ešte jednu. Inú mapu. Počkaj, poďme ešte jednu mapu. Nie. Musíme Ja teraz. už som zdal. Tak choďte traja. Poď, prečo si napoj sa? Ja už som to vypal. Už ho vypíname? To pre mňa není competition proste s vami, chápeš? Po teraz, Lukáš, poď. Nejdem, lebo ty tam určite nejakú pičovinu nastavíš. Čauko starý, mému kamarádovi jeho tata dal radu, vybírej si babu podle toho, jaké má cecky, protože každá baba mi piču stejnou, no nevím no. D raději fajné cecky a zadek si vytraruje sexem, D. Pičovina. Dobre, vypíname to? Hej. Jimmy Dick? Neviem, no. To by som si nebral moc krcu do píče. Do píče. Kamarádovi jeho táto dal radu, takže tvoj táto dal tebe radu, hej? A sa to zvali na kamaráta do píče. Tak ver ty zdí, kápo. Čo tam vysmejete vy koutkovia v pozadí? Čo sa tam už krňate? Žolo, čo? Čo tam už krňaš? Sabo? To. 1402. Tak ty si jaký eblý? Ty si nastavil Gravity? No, veď mne to bolo jasné. 1402 čad. Kurvenec. To je pičej. To som v piči To tiež. nemám šancu toto, no, ja. No s hranátou kurvou to nedáme, no. Aha, ukáž? Nedáme, no. Toto musím dať odtiaľto na náboj. Čo teraz, hej. ti jebe? Daj tam čo spraviť. Na náboj. Teraz mám proste jeden. Náboj. Dobre, teraz idem na to, divajte sa. Mám dva náboje, či jeden? Prosím! Kurva! Už mám bol. To čo, kam si šiel? Mega Ja mám rofl? jeden teraz, ideš, no. No, ukáž to. A máš ešte jeden, ty ne? Nemám, ty ideš, Ty poj. mi stojíš ale v ceste, ty čurák. No poj. Pekne, Devi, pekne, no. Hej, jedna z tých lepších. Či nejaké rofl do chatu, jak sa dá? Rofl cup s lokom, chat. To je posledná diera, či? Kto má ten oný? Dobre, no. Tak ako, ja mám predstav si obrý kváder. Tu ma zastavil! Wow. Ako, choď do piče, sa nedá prejsť za túto kokotinu, čo mám. Aha, dobre no. Proste nedá, Týmto bohužiaľ. vajcom to Dám tiež. plnú, hej, plnú dopredu, dívaj sa. Dobre, no. To som Pekne, že? dojebal trošku. Plná dopredu, Čo mám nič. povedať ja? Čo mám povedať ja s týmto vajcom? No poďte chlapci. Drž kurva. piču, CDčkár. Piči, poďte. To si robíš Easy mod, ty tu bude niečo vyprávať. No, Čak, ale to sa nedá, to sa zasekne. zákon fyziky neojebeš, chlapci. Už nepláš toľko a hraj. Drž piču, pozri, kde som, ty kokot. To bola plná, Žolo, to bola plná, videl si to? Pozri sa na to, Plná. poď sa s kackami jak skurvené vajco a je mi to Dobre, piču no. platné. Čo mám spraviť?
Teraz? Pozri sa na to. Teraz. Dobre, ne? Teraz som išiel ďaleko ako 3, 2, 1, teraz. Pozri sa. Ha! Si na mieste. To je ako... Taká pičovina toto, fakt niekedy. To bolo čo? No teraz. Mám jeden pokus týkov od kmen. Pekne. Pekne. Plná, pokusem ti hovorím. Čo mám spraviť akože, fakt? Čo nemôžem ísť do riti? A Aso, do piče, Aso, poďakujem za sáp, ty si nový sápka, bo Aso, ďakujem. Prečo teraz mi dal, sorry, tak som to myslel. Pekne, no, toto bola fakt dobrá mapa, chalani. Počkaj, tu je ešte jedna, aha. Tu je veľa, to ešte sme ďaleko, tu sme ešte mŕte ďaleko. Ne? Od konca, no, dobre, trafil som mu cicínu. Pekne, no, takže ja mám čo? Tu mám zase tú hranátú loptu, ako? Choďte do piče. Lukáš, čože to máš? Pučník. Rofl. To sa ti... Rofl? To sa ti nezdá jeble, Lukáš, trošku? Že ja to mám normálne 10-krát po sebe hranátú pičovinu a ty máš oné, koliečko? On má zase koliečko, si predstav. Vieš, čo som mal ja rest? Neviem. Loptičku. Však aj Rez má loptičku, len takú... A ja mám takú, ale aj takú vylepšenú. Od 1 do 10 také... Skoro! Voda, 2. Videl si to? 100 bodov som zradil na jednej pičovine. Dobre, mám aj to teraz. Ty kokos sa toho pizza. Idem dopredu. Toto je pičovina, no. Počkaj, vy ste už hrali? Dobre, niekto ma odpalil do piče. Máme odohrané. Vy ste totálny... Vieš, čo skúsim spraviť? Dívaj sa. Dívaj sa, čo skúsim spraviť, dobre? Tak nič, no. Chcel som to... Dobre no, tak mňa furt odjebáva nič, ja mám normálnu loptu. Videli ste to? Mňa niekto odjebáva. Stoj! No pič, dobre, už mám málo pokusov. Rofl! Kade máme ísť, kalani? No tak asi nič, no. Uhnite mi vy dvaja. Dobre. Do piče, ja sa nemôžem hýbať, lebo do mňa furt drgáte, chápeš? A môj vajco. Uhni do piče, žolmen, prijebaný, Uhnite mi do fakt. pite, skurvy. Ale vy ste jebnutí, mne sa nedá striafať. Ja bych vás Počúvaj, tak dobre, popojebával. vieš čo, prejdi si to vy, ja tu budem stáť dávať, lebo vy ste retardovaní kokoti. Mne sa nedá proste. Počkaj, kam to ja idem? Som idiot? Prečo som sa vrátil? Kde ty kam skážeš, prosím ťa? Ja som kam? Žolo, uhni prosím ťa! Veď idem už do piče. Lukáš, ja idem po Žolovi teraz. Dobre no, už som tam bol, ale bohužiaľ no, bohužiaľ. Kam sa treba... Kde tu som? Kam sa treba... Bohužiaľ, trafil som do listu. Dobre no, nemám pokus žiadny už. Naľavo, Devi, naľavo, ty si zle. Kde naľavo? Naľavo, tam. Aha. Lol? David, to si Som ako... jak dostal? Neviem. Ja mám poslednú možnosť, čo si s tým môžem, no nič. No s týmto šulcom asi moc toho nespravíš no. Ty si sa ďaleko dostal, tam sme sa mi začali, nie? Čo? Ja som mal skurvené vajco. Lukáš mal loptičku, zás. A ty si mal čo? LOL. Vajco. Jeble vajco. Nie. Choď ako do piče s týmto. S týmto akože choď fakt do piče. No, dobre. Počkaj, tak je bola hra, odmienam na tú mapu, posledný krát ju hrám. A teraz mám Počúvaj. šúček a dávam to jak nič. Hej no, ja mám loptičku hranátu. A som dobre. To som mal aj Aha. ja. Robíš si do mňa piču. Vážne. Vážne. Ale Devi má veľké vajce. Pro! Sa na to. Som tam. Devi, to by si mal byť rád s veľkým vajcom. Hej, no. Ale iba jedno je veľké, vieš Davy, to. s týmto vajcom by som to dal jak nič. Rezi sa mi najviac páči, vieš? Pičuje do všetkého, že to nejde a už keď to dá, vieš? A tak povie daj niekomu, že Ničky! to si tam. Ničky! S vajíčkom to laučke, ja s vajíčkom nemal ani raz. To je pre tých najslabších. Tak... Tá pojeb. No Davy, poj! Čo ti jebe, podri sa na toho zdržovača, nevidím čakania a toto mi ako nepomáha vôbec. Aha, teraz, hej, No, hej, na 12. To je, to som rád, že som tam došiel na 12. To je ideál. To dám jak nič, kocku mám, dobre no. Trojvoľník. Tak s trojvoľníkom to A to, a počkaj. No ja mám kocečku. To musíš hore na tú pičovinu. Dobre, Ja mám proste onu. To ako Tehlu. s týmto kuželom. Niekomu zvoní telefon. Uni Žolo. Ja som tam. Počúvaj, ja dám... Čím? Čo si mal?
Pučík. Poď, chápeš to? Jebli oný Lukman? Ľudskor. Pučík. Ja dám plnú a mňa to hodí o meter dopredu, Max. Kam ideš, ty piča? Ja som tam bol, chápeš, že nám ma vrátila späť. No, tak to je. Ale však to sa nedá, ty kokos. Koho som tam hodil? Mňa. Dobre, Korbeňák. Rest, ty priebaný kokot, skurvený. Ticho, mám 2 pokusy. Ty skurvený, počkaj, ja ho drgol. Ticho. Som tam, ty skurvenec. Počúvaj, ty skurvený kokot retardovaný, ja som ťa tam drgol. Ale hovno, ja by som dal bez teba. No jasné. David, čo je? Tak ty s tým jedným predo mnou, buď tichučko, hej? Niekam som jebol s loptou a nič. OK, toto bolo čo? Čo sa teraz stalo? Pozor. Davy! Prosím, please! Tam musíme preskočiť. Kam? Ja neviem kam mám ísť. Ty žebrak. Asi nič toto, no. So šulvou som to dal jak šéf. So šulvou som to dal jak... To si jak mohol dať? Môžete mi... Lebo ja som prozor. Žebraci, môžete do mňa nenaražať? Ticho. No, ale už si ma asi 3-krát blokol, Davy. Please! Musíme sa slabšiu. Vokol. Som tam. Buď! Ty jebanec. Ty skurva pojebaná. Šulovská. Kde som? Ale ty kokot, toto je... Nice. To asi To je je ono. jeden, či tam. To sú skoky, ty kokot, sak. Unižolo. David zase Som tam. Yo, Martin H. 13 mesiacov. Dopíšte to už logo RIPK, ďakujem. Čo si s tým môžem? Dík moc za sub, bro. Tak to neviem, čo môžem robiť. Počkaj, Lukáš, mi dali také pičoviny posledné kolo. Jasne, teraz, na posledný. najlepšie je Davy, že vždycky na posledný pokus tam Čo si mal? Čo si mal? veľkú loptu. No, čo loptička, lahučenka. Loptička je pohode, To no je ja som cesta. mal šulnu. Chat, toto je cesta. 500 kg. Yeah. Toto není cesta. Pekne, no. Pekne! A či si to hovoril? Kamarát Peter je gay a chce ma. No ja chcem jeho sestru, čo mám robiť? Ja neviem, najskôr jedno, potom druhé je pohoda. Teraz by to tak vyriešil. Treba byť všestranný. Švácaný. Dobrá mapa, ukáž. Čo mám? No, hra na tú kurvu mám zas. No, No, ja ja mám to ľubičku. Môže ma chytiť niekto chalani, lebo ako nechcem ísť do začiatku, vieš? Lukáš, prosím ťa, drgneš do mňa? Asi nie, no. No. Kam sa treba dostať? Ale počkám ťa, bro. Poď, ideme. Aha, to som asi nemusel ísť sem, to že? si No, nie, tak no. sem som asi nemal ísť. Som tam, chlapci. Aj tak No. budem posledný isto. Možno ešte Davy mám šancu, že ma Davy Ježišikeris. Neverím. Easy. Na 14. Ja mám niečo krivé. Ono to nejde rovno. Prečo hovoríš 14, keď je na 12, ty retardovaný autík? Som tam. David, čo prosím ťa robíš? Lebo ty si retardovaný, keď to dáš na 12, tak ti to dáš 14, chápeš? Keď nedáš ani 12. Ja mám niečo krivé. Že len nezvyšuj na mňa hlas, ty skurva vyjebaná! Ale jebe ti na to hlavu, ty kokot. Však pozri, keď dáš viac ako 12, tak ti to dáš 14, ty kokot. Idem sem. Aha! Som zabudol, že mám oné, ty kokot. Čo ti jebe to? Kam som chcel ísť, však ja mám trojuholník. Vieš, čo mám ja, Rest? Rest, vieš, čo mám? Neviem. Pučík. Pučík? To máš dobre, Niekto no. mňa narazil. Pekne, no. Pučík. Taký príjemný. Chlapci, nechcem nič hovoriť, ale skoro som to dal. A vlastne mám iba 4 pokusy, takže ako možno to ani nedám. No, však... No. Dobre, Rest. Dobre, no. No, skoro som to nedal. Aha. Tulaj sa tam, ty kur... To je v piči, chlapci, tento život skurvený. Nice, Joli, kto je to? Požilo, dojem to, prosím ťa. Pekne. Netraf sa. Ty žebrák. Ty šťastný kokot. Za ma ten obehol. Jo, Hmíreš, veľký za tvojich 10 a hneď za tým tvoj sapka, poďakujem. Čo mám ja? Vajco. Nice. No. Poď, rest, som kúsok odtiaľ. Please.
Počkaj, vieš, čo by sme mali spraviť? Mali by sme si každý kúpiť, každý by sme si mali kúpiť 20 pív, hej? Každý si kúpiť 20 pív. A hrať skurvený golf a ten... Počkaj, no takto, každý by mal 20 pív. Alebo 15. Neviem, koľko chcete. A museli by sme spraviť nejaké podmienky, že by sme hrali golf. A tento by bol na konci posledný, by vypil pol piva a každý by dal za jeden pokus, ktorý by netrafil, loga. Jaké by to bolo? No najebaní by sme boli jak... Jak kokoti, že? Úplne jak zver. My sme boli jak skurvená zver, to by bola jeba jak kokot. Áno, tak by to bolo. Predstav si. Za každý pokus, čo nedáš, takže by si mal napríklad, približne by si mal 3-4 šoty, by si mal logy piva. Za jedno kolo. 3-4 šoty. Chápeš? To by bola jeba jak kokot, to by sme mali spraviť. No, rozjebaný jak kokot by sme boli. Tak ale toto sa nedá nikam ísť. A ten, kto by prehral, by vypil... Počkaj, a vlastne, čo to ja skúšam? S touto loptou a hranatou? Chlapče, ja som prejebal ešte. Ja som to dal s tou granatou. No, však ako, ale neviem, akým šťa... Tak to choď ako do faka, to fakt. Ja to nemám ani ako vyletieť do piček, moja loptička má normálne onú... Hrče, ťažké. Odmietam to hrať túto hrču. Chápeš, toto bola plná. Pekný večer, čaute. Hrču. Neviem, kedy pôjdeme. Ale David, čo tak rešíš? Zase som prvý. Chat, pochválite ma. Ďakujem. Za každú jamku, čo dáš na 14 vypiť? To je... Vedrel som ho. Potrebujem pochváliť, ďakujem. Tu si predbehol, ty retard. Posledná sa najlepší. 12-14, čiže si prejebal. Som najlepší, ďakujem. Ozone layer, ozonová vrstva. Môžete nastaviť, aby mali random všetci to isté? Nech to není RNG do piči? To by sa mohol dať ináč možno, no. To by nebol potom lakeris, ale pičovače kenky, kok. Čo som povedal? Čo to dávajú tie minerálky? Majú tam mi zamotali jazyk. Ale dobre, takto som to nastavil, chlapci. No to som zvedavý. Kde vypiješ? No však ja pijem aj bez toho. To neviem, čo to nastavil, chlapci, ale chodite do piče. Tak to som zvedavý. Wow. Rýchlo mám 8, dám cringe do chatu. Kam ide? To je čo mám, sme hrali teraz, nie? Pred chvíľkou. Máme kocky, chlapci. Jaké krásne kocky. Ľahké kocečky. Na 3, chlapci, neviem ako vy. Niekto ma zastavil, díky. Pekne, Žolo. Sprav to na 5 kľudne. Čím viac pokusov, to je lepšie pre teba. Jebem restakár, to je cesta. Vidíš, niečo máme spoločné, kábo, vidíš to? A motýl jebe ti, to si videl? To prečo mám vajce obrie? Aha, nemáš za čo. Nemáš za čo, chcel som ťa ale vystreliť do pičov tal. Mal si. Do it. Dobre no, mám trojuholníček. A ja mám príjemný. Máme všetci trojuholníky teraz, hej? Tak teraz to funguje tak, no. No dobre, ja odpalím sa do vesmíru. Počúvaj ma, som tam. A ja? Taká príjemná hudba. Určite nevidím. Lol. Ja vás nevidím niekoho. Ja vás vidím. Ja vidím nejak priebaný. Ja chcem dať hlasnejšie túto hru, vydržte, ja si to musím dať volume. Oh, ty kokos, dobre. Nedrgaj do mňa, ty retard. Niekto ma odpalil. Dobre, no tak to som trošku asi prejebal. Tak dobre no. Teraz ja ťa vidím na prvej jamke, to čo je za pičovinu. Dobre. Som tam, chlapci, neviem ako vy. A ja som mal malú loptičku, vy ste mali aj veľkú, ty kokot. Niekto. Ja vravím, že veľkosti som dal iné. Aha. Random. Priebané lopatky. Ako to biče. Devi. Dobre, Devi. Tak na fyzike si chýbal v škole? Čo ti jebe? Ako jeba, no. Hej, bol som chorý vtedy. Jaký mám rozmer stolu, ty kokot, tu má tak 1,50 na 1,90 asi? Vidím iba Deviho a Lukáša z restu nevidím. Som tam, chlapci. Ja vidím všetkých. Ja nevidím vás dvoch, iba Deviho vidím. Taká pičovina. Počkaj, teraz sa vám na prvýkrát ukáž. Aha, ja som mal puk? Dobre no, tak tam až tak ďaleko som asi nemal ísť, čo? Na 2! All, one. Na 2.
Málo. Reynolds. Málo. Halo. Reynolds, kápo, za 2 měsíce už jsem tady zase rest feels. Ďakujem, kápo. Vydám zpět, bro, jak to jde. A Hmireš, už 4krát sub a nikdy to nepredlžím. Petra nechám asi, nech ma vyšvať sa za tvojím názorom, nechať sa. Segra je jeho škareda, ale má 25 a veľké cecky, tak neviem. Čo ti neviem. Vzťah je o ceckoch do píče. Alebo je bačka? Čo to kurva? Každý je zaťažený na cecky, že? David, ty čo? Prsia alebo zadok? Kombinácia. No, veď jasné. Žolo, ty? Sa nedá kombinácia, musíš si vybrať. Ne? Nemusíš. Zadok radšej? Ty kokot. Cecky, To má... chlapci. To Ty má... radšej cecky než počkaj, jak to je? zadok? To je evolučné. To má nejaké Čo si mal? Robiť stále to isté a čakovať iný výsledok je No. definícia šialenstva. No, také niečo. Žolo je šéf proste. Žolo je šialený. Dík za tvojich 5, Hmireš. A čísla série je dosť dobré, jak si to nevidel. Ktože je prvý chalani? Korbeňáčik nejako No. Nemám tu veľký šulečak, jasné. Angel, čau. Tuto je Tak ja veľmi som zle. teď- A korbeňáčik má loptičku, kokotko. Niekto ma zrazil, hej, niekto ma zrazil. Hej, mám loptičku, ja som teraz ako ti hovorím, že pohodička. Za šulou nemám často. Prosím, rest. Piče! Som dám, chlapci. Neviem si povedať Lukáša, ukáž. Čo, hranatičku máš? No, Žolo ako je. Počkaj, vy ste piči, vy to nedáte ani jeden z vás, to vám hovorím. Možno Lukáš. Hej, no. Ja to nedám. Devi ako nič, Hej, no. Dobre. Poď! Lukáš skoro. Žolo tam je? Žolo to dá? Nedá. Záročia to nebolo, že? Pekne. A možno Žolo, poď, možno. Trochu šťastia Žolo asi dám. Ale asi nie, no. Hej, no, takmer. Lukáš, ukáž sa ty? 3 po 14 je iba, no. 12, Dobre, tak sa 14. môžem vrátiť naspäť, není problém. Please. To vy Tak ste to ako traja vieš, nedali? Slávko To ja som dostane- dal jediný? Slávko potrebuje iba loptičky. Slávko? Videl si minulú hru, čo sa tebe dialo? Lukáš, tebe to minulú hru dávalo furt. No. Aj. Loptičky a púčiky si mal, ty kokotko. Púčiky. Ale no. Daj mi nejakú vodu. A jasné. Majster, čau. Klasika. Koho hrám na Battle najviac? Ja tú snajperku, neviem jak sa volá, Gunnerka, neviem jak sa volá. Do piče. Vajíčko mám, pekne no, tak a tu sme asi skončili Ja mám viacerí. kocvočkenku mám. Davy bol slušný človečík, vieš, keď z nás na mne začal hrávať. Na 2, chlapci, na 2. Na 2? No, to je jebička. Na 2. Ja neviem čo mám spraviť s vajcom ako, tak ti poviem. Ja mám tiež vajco. Hop, poď vajc. Please. O, ja. Jeba. Ha! Lukáš, ty tiež. To som kde? Dobre. Nie! Počkaj, padlo mi slúchatka. Videl si to, ty hnusný idiot? Yes, dal som to. Aspoň nie na 14 či koľko vždy. Nie! Nice. Poď na 12. Nedáš. Ako? Jasné. Som tam, chvála Bohu, ty kokot. Videl si, čo sa mi tam dorobilo? Čo mám? Ja mám loptičenku, neviem ako vy chalani. Žetoničky. Loptičenku. To si to mi robíš škodu. Dá sa dať každá mapa na jeden krát, alebo nedá, myslíte? Do piče. A ja mám loptičenku, choďte do piče. Oho, oho. Som tam, chlapci. Pekne, Lukáš, ty máš ale takú väčšiu loptisku. No, ja Lej, mám ahoj. takú gulu riadnu. Dobre no. Tak odtiaľ tu mám ako jak dať. Dávaj. Má CDčko. Dobre. Ja som tu mal pohodičke, chalani. Pozri si. No, ja s loptičkou povedal. Čo je adeco? Pekne, Davy. 11. To je akože To dá odtiaľ to. Ale s týmto určite nie. Málo. To pôjde úplne retardovane. Pozri sa, no jasné, si zabočí. No, dobre. To sa Málo. už teraz škery, iba od puzzle. Serus Negrinčens, konečne sem napíšem, čo som vždy chcel, SPAM Kappa 123. Čo si ticho, kokotko? Rozmýšľam. Hej. Neviem či...
Nevedel som, či mám puk a ten pičoviny, alebo ozubenú sračku, chápeš? Trojuholníčkom na 6 je pohodička. A ja s ozubenou loptou, na... To má ten, že tam na spavne. Som tam na 4 chlapci, ozubená vesta, či čo to bolo? Čo som povedal? Nejaký... Ozubená vesta. No, neviem, prečo som to povedal zrovna, ale... Ozubená vesta. Lukášek opatrne hrá. Samčo Kápo, ďakujem za 5 a... Veľké dík, Green Gents. Obrnená vesta, čo to za... Jaj, toto sú... Dobre, mám vajíčko chlapci, neviem ako vy, ale mám vajíčko. Žetoniky. Aj tak som to nedal jak kokot. Sprostý priebaný. Poď žeton, žetonuj sa. Čo mi to robí? Nie to na mieste. Môžete mi povedať, čo mi robí? Môžete mi povedať, čo mi robí moja... PROSÍM! Prečo kričíš ty? Poviete mi, čo mi robí moja loptička? Ja to vidím. Môžete mi Tak jebe tej hre už fakt úplne, že... Dá, dobre. Lukáš, čo robí? Tak... No, tak Čo tu skáčeš? si asi počkam. Skáčeš, však pohode, čo na to. Pozri sa! Ty buger skurvený. Jemu to vyskočilo hore na ten stĺp. On aj pol mapy, one. Mal one. Za chvíľku ti príde SMS-ka, že čo sa tam chichoce, že jakú kurvu tam máš v izbe. Že aká ovca sa tam smeje. Zlatko som bol predsa ja. To som bol predsa ja, Ivan. Mám CDčko, chlapci, prvýkrát mám CDčko. Ja mám šlúbu pojebanú. Aha. To nie! Nechod tam, Prosím! Prosím! Drž ma, žolo! Nice. Ty kokot! Čo sa stalo? Som tam? Čo sa stalo, ty kokot? No jasné, lebo rest. David, Lebo rest sa tam musí drgnúť. David, čo máš, prosím ťa, to Zentým myslíš, čo? To kam chceš ísť, prosím ťa? Čo môžeš? Zentým bagrom. Nerobil som ataku jebeti. Ty si mal toto ísť, s touto onou. To čo ty musíš skočiť, či to jebeš, ak cieľ máš naľavo, nie len tam rovno jebeti? Keby to chce obugovať, ale proste jebe na to, no. Čo máš ti 3 pokusy, pohoda. Pekne, pekne. Pravdeby. David cieľ len naľavo, vieš o tom? Ľavé rameno. Tam, kde máš hodinky. Hodinky. Hej, no ale správa by mi to nešlo s týmto idiotom, tak to skúšam aspoň takto. No a možno ne. Ideme ty. Žolo. Dobre no. Pozor. Ako nechcel som ti zasmiať, ale potom ja som si myslel, že ty máš ten trojuholník, vieš, a pritom ho máme ja. Takže ako... Obry trojuholník je najväčšia piča... Dobre, to nemám šancu dať. To nemám šancu dať sa trojuholníka ani. Dobre no. Prosím! No sa smej naposledy. Drž piču. Rest. No poď. Like a pause. Tak, a teraz si dáš, poď. Málo. Drž piču. Dík to pozriem, vyzerá to v pohode. D kamarád Petar je gay a chce Manu, já chcem jeho sestru, čo mám robiť, D. Slow clap. A potom začnú tak zrýchlene, vieš? Čo tam vy vybrávate? Čo tam vytlieskať vy idioti autistickí? To prečo robíte? Čo sa stalo, som vás nepočúval, vieš? Ja si aký máš šubu. Ja mám vajco. Dobre no, tak tu sme skončili, chlapci. Bol som prvý, ale po tejto hre budem... Počkaj, nepočúval som ťa, Hmíreš, sorač. Daj mi chvíľu. Uhnite do pičo, dal to. Devi. Niekto tu má loptičenku, chlapci. Mal by sa uhnúť. Nemám šancu, chlapci. Toto ja nemám šancu s vajcom. Ja mám Dobre, chod do piče. Ja nemám šancu so šulbou. Tak to asi nie, lebo ja mám 100 kilovú šulbu tiež. Ja jediné, čo môžem spraviť, je nejak sa zľava zdrtnúť a po náhode tam skočiť na tú mapu, ináč nemám žiadnu šancu. Niekomu som drgol. Po náhode, hej. Po náhode ja som piči, chlapci. Skoro. Na 4 boys. Easy. Sa dostane. Ja neviem, to je proste mám. Poďte do piče, ja neviem čo mám. Ja mám trojuholník. Rest, chod do piče. Nejdem, ja nechci... Vydrž, ja dopíšem na SMS-ku. Áno. Žetoník, tak to je pohodička.
Hej no. Ježiš, ale toto je dobrá pičovina, chlapci. Nie, na piču. Jebe. No, asi neviem. To so žetoníkom asi neviem, či dám. No. No, Ja mám šulec. to som dal silnú toto, však. Ja mám trojuholníček, takže pohoda. Ja mám šulec, ako bohužiaľ chlapci, no. Ja mám 4 pokusy, som na začiatku hry. No, tak tu som asi skončil. Kde som? Kde som? Žolo! Dal si to? No nič, tu som ja skončil, chlapci. Ja už som Čo skončil. robíš? A ja som videl. Choď do piče, ale tu nemám čo Počúvaj. Nebudem hrať za tieto No, dobre, konečne. David, ty si tam? A to čo tu mám spraviť? A to čo mám tu spraviť? Bola mňa, ako by si videl, ako mňa to hodilo, čo ti A to je? čo mám tu spraviť? Si David, koľko to retardovaný? dal? Hej, ja som to dal na šupu. Tu musíš hore na tú poličku vyskočiť. A to čím, ty kol jebe ti? Musíš, no. Aha, Takto dobre presne. no. Pekne no, na 12. Hej, no. pokus. Aj mne na piču. No Čo mám? ty. Ja mám šulec Ja zás. mám obrovský trojuholník. Ja to jebem No, fakt. stoj. Dobre, Stoj. ideme. Ja to odmietam hrať túto jeblú hru, skurvenú. Super. Proste ja Super. musím dostať najväčšie, bombičky. Tu kam sa mám dostať s týmto? LOL? Žo, kam máme ísť? Tam? Hej, tu paučím. Som na paučine? Please. Poď! Ja som prepadol. Skoro videli ste to? Jo, Samčo, ďakujem pekne, kápo. Som tam, týko, ja som to dal. Nevieš to dať? Počkaj, so železníkom. Čo ti jebe? Zožrať Povedz mi to dá oného. Chápete, Slabocha. Chápete, že som prepadol? Marshmallonku. Prepadol? RS prepadol, to si nerob nič z toho. Ja som prepadol cez textúru. Samčo, ďakujem. Je text aha. Dobre, káde chalani? Kam treba ísť? Dookola toho, tej mušle, či čo to je. Ja, dobre, ja mám šulu. Počkaj, to je posledný. No jasné. Ja mám guličku na poslednú. Kocenku. Ja mám Ja mám šulu. Však kokoti, buďte radi, že máte konečne niečo zlé, vy idioti. Však vás to nemohla ani baviť s ľahkými kokotinami. Máš to? Ja mám obyčajnú loptičku. No ty kokotko skurvený. Kde som? LOL. Tožkáme vystreliť, LOL. Vyskúšame, čo to spraví. Dva. Žolo, tam máš. Že nie. Počkám, Dal si to? no a ja som to dal. Pekne, Piča, Lukáš. akurát sekera sekla. Pozor, Lukáš. Pekne, Žolo. Lukáš, ukáž sa. Pekne. David, čo? David s vajcom tu skoro jebol. Žolo, nedaj to, prosím ťa, kurva. Nie, a on to nedal? Ty si to nedal? Ale nemám 171, ty kokotko. Ja som boys. Však ale srdečkami by sa nemalo hrať, vieš? Keď všetci majú trojuholník a ty máš srdečko, tak na tom ako niečo, ale ideme ešte raz. Poďme ešte niečo. Takto aj tak som... Tu istú? Inú mapu. Daj, no tu, nie to je jedno ktorú. Nie, daj inakšiu kľudne. Čo som spravil? Nedáme tu istú, chlapci. Nie, do piče, to je nuda. Daj inú proste, pre zmenu. Dobre, no. Kokos, ale musí byť už tichšie, lebo to je ako zlé. Plešku máš a výmluvy. Čo tam? Najlepší sve... Nebudem to čítať. Mám vajco. A ja mám vajce. Ja mám šulec, chlapci, nie na prvú hru. Kedy tu pridali hudbu? Jak? Bože, tu je hudba. Báža, tu bola hudba vždy, jebe ti? Nebola takáto jebeti, bola. Poďte do piče. Devi si rád? Bola tu hudba. 4 body? Bola hudba vždycky. Bola. Bola vždycky, však si mentál. Sú tam 3 nové mapy a on jebe tú najstaršiu? Je tam ešte nejaká nová? To sa mi nezdá. Dobre, mám kocku chalani, neviem ako Je vy. tam jedna nová mapa. Tam jedna nová mapa jebeti. Ja idem šialeným tempom dole, chlapci. Lukáš? Aha. Lukáš, to dáš, poj. Dobre. Pozeraj sa. Poď! Teraz som zastal, hej? Dobre, no. Easy. Jak čakal, aby Debbie ho ešte nebol tam. Skurvený Debbie. Normálne tam čakal. Že ho dojdeš.
čakať. Počujete hudbu, alebo nepočujete? Ja počujem. Počúvaj, robíš si srandu? Robíš si srandu, ty kokot? To sa čo teraz stalo? Mám niekomu najebať, či čo? Počúvaj, mne... To čo bolo? Unil tie do pičo žiaľ. NIE! Počúvaj. Počúvaj, to sa mi stalo už druhýkrát teraz, rozumieš? Že mi to vysko... Aspoň, že tak, ty kokot. Skurvenci, čo si myslíte o sebe? Rofo. Tu má tú zelenú kútinu veľkú, tak niekomu tam... Á, tak ja sa smiem, pozri čo mám. Jeba. Chlapci, tak ja mám trojuholník, no. To asi nič. Stoj. No jasné. Ha! Ticho, uni. Nie! Zapchnij ma, prosím! Rip. No, dobre. Ja to nemám šancu dať s touto pičovinou. Chlapci, no to nemám. To sa ide staré. Unizolo. Ty kokot, už som bol Som dobre tam, ty nasmerovaný, kokot. ty štebrák. Poj, Žolo. Poď do pičáko. Aha. Poj, Lukáš. Pekne, Žolo, pekne, skoro si to dal. Pekne, chalani. Začínam byť chladný, ja som to tak vedel. Chlapci, ako mňa to nebaví s vami hrať, vieš, so slabými kokotmi. Čo tam robíte, prosím? Ja neviem, oni sú jebnutí, pozri sa na nich. Ticho. Žolo, Lukáš, poď, si to dal? jeden pokus, jeden náboj. Pekne, Žolo, pekne. Pekne. 46M, čau. Prežívame, kápo. Baví ťa Battle Royale? Battle Royale je dosť dobrý, kápo, to ma dosť baví. Len to nemám s kým hrať to iba B-boy z mojej partie, vieš. Čo to mám? Odzubenú pičovinu mám. Skoro som bol hore na prvýkrát. No jasné, šulvi. Ja mám hranatú, obriu. To je také si... Ja mám nádor, Kurvu skurvenú loptičkovskú. To asi nie, no. Ja mám nádor. Hop. Ale veľký. Na vajcia? Málo. Kam odleť veľký. Hop. Aj to je veľký. Som dám na 7. Nádor na vajciach, ne? Zdarec porad nějaký film na večer, dík, Nice. jinak a kostým do Zrombol to fake, čet SPAMPETERKOKODD. Pojebaná loptičkovská Peter piča. Kokon. DDoS nebol fake, prečo by mal byť fake DDoS, čo to kurva? A film, číslo 23 napríklad, neviem či si to videl, číslo 23 sa pozri, to je jediné, čo ma tak napadá. Číslo 23 je po piči. Devi, pekne. Žolo, čo ty? David, ty máš takéto CDčko obrovské a nevieš čo dať? Ale Čo ti jebe? leto tam Na jedenkrát. na CDčko obrovské. Hrez má hrčku na vajci? Hej no. Dobre, no. Pán piči, Dobre, no. proste. Autostrop, chod do. Pekne, Žolo, pekne. Ako za obyčajnou loptičkou to neprejsť. To som ako nerátal ani. Pekne, Žolo. Pekne. Poď ešte raz, no. Som si ešte raz, či môžeš Žolo málo. Jak sa povie tá vec, že... Opakovať tú istú chybu a myslíš si, že bude iný... Jak to je tá pičovina? Viete, tie citáty, čo sú všetci, jak to funguje, jak to je? Že keď opakuješ furt to isté dookola a myslíš si, že sa niečo zmení, tak ti jebe na hlavu. To Einstein hovoril. No, jak to bolo, nevieš? Na prvý krát, chalani, neviem ako vy. Je na prvý. Loptičko. Golf je nová mapka. Do lolka. Golf je nová mapka! Aha. Máš to? G-O-L-F dvojité V-I-T-H Y-O-U-R F-R-I-N-D-S toho mikrofónu, kurva. Ja mu vysvetľujem, čo by sme mohli hrať. Málo. Aj Davy by išiel, nie? Málo. Poďme golf teda. Zapínam. Žolo, ale daj tú novú mapu, nie? Počúvaj, hlavne tam nastav, vieš čo? Daj tam custom, ty klikni na ten custom, daj tam tú novú mapu vyjebanú a nastav tam. Ja už som dal všetko. Random each, ale per round daj, chápeš? Isto si tam dal zle, niečo zle. Daj tam, aby mali all random, daj each round. Minus 1000 volume, okej. Mám, dobre. Nevidím tu na kurva! Neskoro. Okej. Som tu. Kocka, hej? Týko, tak to, jak vieš, že si kocka? Ja som kocka, ty kokot. Tak to, tak nie. Žolo už na skillený, dobre som piči, no jasne, prežil som celú mapu. Potrebujem stišiť hudbu. Na koho si dal, Žolo? Na 4? Na 5? Neviem. Dobre, 5. Dobre, 6. Devi, povie hra šulec. Musel som to stišiť, však skoro mi hlavu odrbol. Ale prestaň. Akože tá hudba... Dávam uncu, mám vidieť takýto chat.
Kam sa Chat, kutula mi povedz? ďakujem pekne, prišli sme kvôli vám po subscribera. Aha, dobre, to kam som išiel? Devi, nekryč, Nika spí. Drž piču. Čo ti, akože... Devi, nekryč, táto hra Nika bola spí. Veľmi zlá vec. Veľmi zlá vec. čo som Bože, to je povedal. strašidelná mapa? Počkaj, prepíšem, čo hrám. To je strašidelná mapa, opatrne, chalani, opatrne, to je strašidelná mapa. Bože, to je ale... Dobre, no. Dobre, mám šulec, chlapci, to ako jebem, no. Choď do piče. Prosím, traf sa. Nice. Prosím, rest. Nedrgaj do mňa, Lukáš. Som tam, ty kokot. Tak Lukáš, ty máš s CDčkom si hral ako, hej? Dobre, no. Hej, no. On mal CDčenko, ty kokot, a ja tam normálne, on je uhlaný, ty kokot, jak sa to volá. Kam treba ísť? Uhlaný. Dobre, no. Pekne som vyskočil z mapy. Ruffle! Nie, kam sa kutula? Ruffle 2016 LUL. Dobre, no. Tak na 5, chlapci, neviem ako vy. Ale... Sorry, Devi. Žebrák. Dá sa narážať do seba, že? Steel Sub PogChamp. Nuda Golf? Dík, bro, ďakujem. Ty koko, to čo mám za šulec? Skúšal si kladl revolver? Nie, neskúšal som. To čo je? To čo daj blú? Ja som Ako nejaký počúvaj, ja mám megavajco. trojuholník, to je v piči. Ja som nejaké megavajco. Ja som mega šulva. Ja som tiež mega šulec. A to počúvaj, to ako to mám prejsť? Jebe ti, čak to je na druhú stranu úplne. Počúvaj, možno preskočím. No. Ja som to preskočil. To práve stalo? Ty skurvenec, to až tam si došiel. Hej. Stolička, hej. Ale stále aj tak mám 5 pokusov v piči už, chápeš? Takže ty drž piču, prosím ťa. Som tam. Na 6, kamarádi, vy čo? Ja na 11 asi. No, Ale Kam hovno. treba až... Kam až treba ísť? Tam? To musíš ísť, No, hej, no. Lol. Ja som išiel dookola, to sa aj taďal dalo ísť. Svietiace je halloweenské vajce do piče, Devi. Nezmestí sa tam, nechod tam ani. Choď, Nice. do faka. Ready dostal ban, chat. Dobre, teraz ideme kam? A na koľko dostal? Perma? Ready dostal perma na Twitchi? No. Fakt? Za čo? Že som posielal cicinu či čo do chatu. Kam idete? Kam máme ísť? No tamto musíš ako Lukáš preskočiť, vidíš tam? Robíš si kozy do mňa Cez teraz, ten hej? krb na druhú stranu musíš. Ako jebe ti, nie? A to čo mám ako spraviť s oným skončil. trojuholníkom? Vidíš to fialové? Kde som? To, kde som skončil? No to ja som pič, neviem ako vy. Ja som No. tu na 3 rest. Na 3, To asi toto? neviem, Tak sa pozri na ten trojuholník, ako jebe ti. Počkaj, ja mám nápad. Čau, Rest. Ty si nejak preskakal okolo mňa? Počkaj, Ty máš niečo dobrať tiež vyskúšam. pičovinu. Niečo vyskúšam. No to je jeble, chlapci, to ako by ste pekne prijebaní, to je nefér, ako táto hra skurvená. Ruffle 2016 LUL. Som tak, prosím. A už Oho. sa dá. Aha, tak asi ne, no. Poď a plnka. No, Teraz a čo? nasadne. Teraz čo? Nehovor Ruffle, kurva! Ruffle? Jebnutý som. Dobre no, tak to bolo, ty kokot. A to som bol naplno dal. Pekne 38 bodov, chlapci. Dobre, Ruffle. ale šulu veľkú. Čo za stolička? Tak to takoho. To sa máme trafiť na ten stolík, či čo? Aha, to čo som? Ty Piče, vole to až. skurvenej. Tu kam som preskočil? No šulubou veľkou na 4 či koľko. A ja neviem kam mám istý idiot. No a tam máš, tam kde je Lukáš, naľavo. Aha. Pozor, tam nie. Sem tak nie? to znova. Tak tam som... Nie. Nie, stoj! Stoj! Oh! Double boogie! Čo znamená ruffle? Neviem, loptičku a nevie ju dať. a ja Ruffle je som- niečo ako lol. Roll on the floor laughing, nie? No. Dobre, Nie. Devi, pekne, pekne. Na to, že máš ako guličku najľahšiu, tak ako si pohodičke. Fyzika, Devi, poď správa na jednu, poď. Prezident dávaj, Devi, už je to nedáte práve. normálne s loptičkami, to je ľahké ako kot, strašne. No, skoro. Počuj, nejaký Duck si ma chce pridať na onom, na Duck, jebe ti na hlavu. Ruffle. Dobre, som posledný, to je nice. A duch! Ja mám zase trojuholver. Vole, ja som zase toto jeble vajco. Ja mám jeblý trojuholver zas. Aha, lul. Dobre no, tak som zapohol dosť. Dobre no. Pekne no.
A že on má loptičku, chodte do piče, čo si tam nastavil, ty koho skurvený. Ja som mal 10-krát trojuholník, choď do piče. Odmietam to hrať. A niekto ma odpálil, takto choďte do fakáku. Pekne no. Hrá na tú lopticu. Aha, tak toto ako určite sa s týmto tam dostanem. No ako Určite sa s tým. To ja som skončil asi chlapci no. To ako môžem ísť do piče s týmto, hej, tak. No. Na pičovine skoro. Uhni! To ja nemám šancu, že ja mám 200 kilovú hlavu, teda loptu kurva. Uhni do piče tej s tým šulcom, prosím ťa. To nemám šancu toto. No ja mám, že mám hranatú onu. Hranatý kužel. Lukáš, máš jetónik? Pekne. CD-čôčko, pohode. Skoro som tam bol, ja si to dal ty kokot, skoro tam preskočil. To čo je? Dobre no. 10. Na 14 chlapci, neviem ako vy. Toto som mal ja, to isté rest. Prosím! Koľko mám? Má jeden pokus. Nedám? Tak sa dívaj. No. Dívaj sa. Takmer, videl si to? Bol som blízko. Wow. No vlastne, už mi volá Nika. Už ti volá? Že nech držíš kurvu? Za zubami do piče? Jak si tam zložil? Prosím, preskočil, rest! Lukáš to isto už hral, kokotko. Dobre, tak ja mám... Vieš, že som pičoval minulú hru, že mám hranatú pičovinu. Tak si predstav, že teraz mám ešte tú, len veľkú. To si robíš piču za mňa. To si robíš za mňa kozy toto. Čo si s týmto mám akože, ahol? Dobre. Lukáš? To je dobrá na piču mapa, chlapci. Toto, ako táto mapa je dobrá, len ako neviem, či s týmito vecami, čo tu dostávam, ty kokos. To nemám šancu, toto chlapci. To je, počkaj, to mám